bránu. Mám ju? No konečne, Miško si sa nedal gól. Už skoro som zlietol, no. Čo robíš? Prečo stojíš v tej bráne? Prečo nevybehneš proti tej lopte? No tak lopta išla proti mne, na čo by som ja mal proti nej vybehať? Aby náhodou ťa nedžukol? Prečo zase ideš po tej istej lopte, čo ja, jebe ti? Však si ju skoro myslel. Však ale ty si mohol byť pred bránou medzi tým, že? To je pravda, len čo Keby som ti ju prihral, že? Ty nevieš absolútne hrať na koncept toho, že niekto mi prihrá. Pozri, zase ide po tej istej lopte namiesto toho, aby kokot bol v bráne, proste, do ktorej nám práve mohli dať úplne ten najviac easy goal, keby neboli reptaví kokoti. To je nové slovo, reptaví. Reptaví? Vidíš, ty si zase pred loptou, keď lopta je za tebou. No, teraz zase je gól. Áno, pretože nie si v bráne, pretože si kokot, ktorý chodí po loptách. Pozraj, ja to všetko ubránim, kvôli mne gól nedajú. Proste s tebou sa nedá dávať góly, s tebou sa dá iba prehrávať. Prehrávať? Však sme vyhrali 3 za sebou, podri, a teraz Však ďalšie. áno, pretože ja som 3 za sebou bol v bráne. A ja som dal 3 za sebou 6 gólov. Však pretože som bol v bráne. Kto Však... iný by tie góly dával? No kto iný ako ja? No ja sa pýtam. Pretože nie si v bráne, pozri sa zase gól, proste ja ti teraz budem robiť presne to, čo mi robíš ty, aby si pochopil, ako sa s tebou hrá. Ja nepôjdem do tej brány ani tú piču, tak ako to robíš ty. Však pohode, 1-1, to vyhráme. Kľud, Miško. Ty si myslíš, že vážne toxik pri takej kokotine? Nie, ja nie som toxik pri takej kokotine, ja som toxik pri kokotovi, ktorého mám na TeamSpeaku proste a on nedokáže so mnou komunikovať proste a dohodnúť sa so mnou na nejaké normálne veci a myslí si, že keď má fragy, tak je najlepší. Proste toto je fakt, aký by som hral so Silver 3 proste. Dobre, chceš sa páriť? Nie, pozri, ako krásne letí do brány. Počkaj, idem po turbo. Je to 1-1, Miško, ešte stále to môžeme vyhrať. Teda ak niečo nemyslíš. Ja do brány nechodím. Však, lebo mi tu len zavádzaš. Si mal byť v útoku, aby som ti tam prihral. No, vieš čo, ja to hrám 1v2, takže ako pohodka. Wow, tak čo to rozabil. Poď, odbij. Tak nie. Dobre, ja som debil! Pušu, ja som sa rozbil v bráne, vlastnej. Zase dvaja kokoti, čo sa naháňajú tú istú loptu proste ako a narážajú do seba proste a hrajú to ako dementi proste ako. Hej no. Dobrá hra. Máš zábava s tebou. Počkaj. A teraz sa pozeraj. A idem po ňu. Joj, škoda, to nepreskočil. Salto dozadu. Tu nehrozí, že ja by som dostal od neho nahrávku. Tak ja ti nebudem nahrávať po našej bráne. Ale teraz som sa nahral nejakým spôsobom. Dobre, toho som odbol, toho reptavého. Díky, Miško. Mám, pôjde. Výborné, pohode. Som v bráne, Miško. Dobrý som teraz? Yep. OK. No ale ty si to opäť myslel, tak zase musím ísť po ňu. Ja som nič nemyslel, ty nemusíš ísť po ňu, ty máš ostať v bráne, pretože teraz pozeraj, dostaneš gól proste. Ale bože, netrafia to po prvé a po druhé som tu a idem po nej. Pozeraj. Výborne, nice, konečne prihrávka od Miška, ale... Tak to idem do brány asi, nie? Som sa zase rozbil do tyčku. To je 1-1. Dáme si 4 minúty gól. OK. Je to tam? Je to tam, ale ne, to tam nepôjde. Poď. Sorry, nestihol som. Nevidel som ju včas. Je to v bráne, je to v bráne. To je ste. Ne! Jo! Nie. Ja som to saveol. ...20 sekúnd. Dobrá. Je rozjebaný. Škoda, kurva. No žiadne nahrávky nevieš dať, no. Nice. Idem po nej? Obidva ideme.
ja nejdem, ja mám na to chujový spawn. Musíme obidvaja v takýchto oných. piču, Ty si ja som kokot, však oni majú rovnaké spawn... Počkaj, kde si bol? V rohu alebo pred branou? Pred bránou. No tak to prípadne nemusíš, ak si brankár. Sa nemusíš ani pýtať. Poď. Myslím si, že ma ještě to ukážu, Ondro. Sorry. Rátal som s tým blokom, ale... Nerátal som s tým. Mal by si potrénovať toto lietanie. No jasne, teba vidím lietať furt. No, lebo ja nepotrebujem lietať. Hej, Ale ty ty... si čaptavý na zem. A tak, ale ty lietaš aj keď netreba, alebo... To není lietaš, keď netreba, to je lietaš, keď treba. Veľmi dobré. Vôbec piču. No však ty lietaš vtedy, keď treba, lenže ty sa tým netrafíš, chápeš? Ale ja sa s tým netrafím, pretože lietam na protiblok. To je ten problém. Oni blokujú ti to pred bránou proste a ty mu to musíš protibloknúť proste, keď chceš. Ale piču proti, však ty máš prvý... Ja som deranko vďaka tebe. No. Vďaka mne? Pozri, koľko mám, pozri, aký mám skore, mám 630, ty máš 150, Mišo. Tomu sa hovorí toxic player, proste, ktorý sa naháňa pod loptou. Nič viac. OK, ešte jedno, posledné. Mišo, ale chuj, jasné, ja som chuj proste, keď on to hrá kokot proste a oni sa fakt idú smiať zo slova proti blok, Jesus. Proste ako fakt, ja zomieram z toho proste, že Radko sa zasmie zo slova proti blok, pretože tu hru hrá 5